Dobré ránko, Králová. Dobré ráno, pretekári. Dobré ráno, všetci sledovatelia, čo si nás doteraz sledovali, fandili nám. Máme do konca pretekov presne minútu a pol. Minúta a pol však strávime v očakávaní, pretože v prvej trojke máme týmy, ktoré by sa ešte mohli pomiešať a bolo nám hlásené pred chvíľočkou, že teraz dobre počúvajte. River Bites, chalani na Pegu 43 zdolávajú Rybu, čiže my momentálne ešte ani minútu 15 sekúnd pred koncom nevieme, ako to celé dopadne. Zdolávate ešte, Igorko? Už ste na brehu, čiže môžeme, lebo čakali sme na vás i v liveke momentálne, čakali sme, no. Není, dobre, takže nič. Dobre, OK, díky, čau, čau. Tak už sú na brehu, není to tricka. Není to kôň, takže... Tak môžeme sa presunúť dolu. Takže ideme. Sa potom ryba na Pegu 53, kde by to musel byť poriadny kôň, ktorý by ešte dokázal niečo zmeniť. Toto sa neudialo. Ste víťazí! Galaxy 23! Opäť včera tak rozmýšľal, že čo také, ako by sa dal tento pretek nejakým spôsobom charakterizovať. A našiel som taký zaujímavý citát, čo povedal John Lennon. Sen, ktorý snívate sám, je len snom. Sen, ktorý snívate spolu, sa stáva realitou. Zamyslel som sa nad tým a hovorím, presne toto je ono. Toto je to, čo sa udialo na Králová Carb Cup 2023. Keby Peťo, Majo alebo Majo tento sen snívali doma v posteli alebo sa o tom rozprávali niekde na rybách, tak toto by sa neudialo. Keby ste tu neboli vy, pretekári, keby tu neboli médiá, keby tu neboli rozhodcovia, keby tu nebolo toto krásne zázemie, takisto by sa to neudialo. Čiže všetci takto spolu, ten hashtag spolu sme KCC, má nejaký význam. Ja by som vám chcel poďakovať teda za férový boj, za krásne zážitky a za tie chvíle, ktoré ste nám tu všetkým prichystali. Veľký potlesk pre vás.
Gratulujeme, chalani. Fishmaster team. Najväčšia ryba, riadna bomba, ako sa patrí. 28,4 kg. Na treťom mieste sa umiestnili so súčtom hmotnosti 52,7 kg tým Carpson Bites. Na druhom mieste s hmotnosťou celkovou 56,225 kg sa umiestnil tým River Bites. A ideme na prvé miesto. Prvé miesto, finančná odmena 20 000 eur. Tie gigapoháre, chalani, ktorí bojovali od samého začiatku. Súčet hmotnosti je 59,475 kg. Je to tým Roto.cz, Abaj.cz, chalani, poďte! Ako sa spieva v jednej piesni, a je tu koniec a predsa dobrý. Skončil sa najväčší kaprársky pretek na Slovensku, Kráľová Carp Cup 2023. Bolo tu x-krát spomínané, Kráľová je Kráľová. Nie je to klišé, ja som to vravel aj na tom záverečnom ceremoniáli. Kráľová ti úspech nezaručí. Čo ti však môže zaručiť je príbeh. Ja pevne verím, že ste s nami tento príbeh prežili. Je nezabudnutelný a my vám za to ďakujeme za sledovanosť a ja dúfam, že sa vidíme opäť o rok.